Najskôr si treba uvedomiť polohu, v akom sa nachádza novorodenec, keď ho položíme na rovnú podložku na brúško. Vyzerá si takto. Má ričku hore, podsunuté nohy pod sebou, rozkročené, ruky v tvare krídelok vedľa tela, hlavička zaklonená a položená bočnou časťou tváre o podložku a ťažisko až niekde tu na vrchnej časti hrudnej kosti. Toto bábätko dokáže krátkodobo zdvihnúť hlavičku a zrotovať ju cez nožtek na opačnú stranu, alebo ju krátkodobo zdvihne do záklonu na to, aby sa prisalo na prsník. Keby sme si to skúsili my dospeláci, tak by sme vyzerali asi takto. A ak by sme v tejto polohe chceli držať hlávku dlhodobo, tak by sme si preťažovali záklonové svaly, ale zároveň je táto poloha veľmi, veľmi nepríjemná, ba až pre dospeláka nemožná. Čo sa teda musí stať alebo zmeniť u novorodenca a neskôr aj u starších detí prirodzene vývojom, aby z tejto polohy, takého kuriatka, sa dieťatko dostalo do opory o lakte a zdvihlo pekne hlávku bez záklonu v tejto krčnej oblasti a držalo ju stabilne a vedelo ju zrotovať aj na jednu, aj na druhú stranu.